A tam hore na komíne sedí kocku na sránine. Aj takéto pesničky sa v útorok spievali na fašiangovom sprievode v maskách Žarnovicov. A ako miestny odbor Matice slovenskej to robíme už ako samostatne ako po tretíkrát. No a mal to byť fašiangový sprievod v maskách. Mal preto, lebo tých masiek bolo tento rok akosi málo, aj tých účastníkov bolo dosť málo, čo teda sme mierne sklamaní. Možno to je preto, že sú jarné prázdniny, ale kto chcel, prišiel. Takže nakoniec aj trasa bola kúsok kratšia. Tento raz sa nikto nemohol vyhovárať na počasie, ani na to, že bola dlhá trasa. Trasa bola skrátená o Májovú ulicu a ulicu Slobody. Samozrejme sa nemohlo vynechať denné centrum seniorov a ďalej sa pokračovalo cez sídlisko späť do kultúrneho domu. Deťom bolo jasné, čo bolo na celom pochode najlepšie, čo sa im páčilo. Koč. Koč s koníkom? Aj si sa viezla? Mhm. Ja som išiel na voze, to sa mi páčilo. Zhruba 50 účastníkov, niektorí aj na voze, za sprievodu hudby Jaroslava Repiského zo Žubkova absolvovali celú trasu a už sa tešili na šišky s teplým čajom. Nasledovalo ešte vyhodnotenie masiek ako dospelých, tak aj detí, čo v tomto prípade mali organizátori jednoduché, pretože boli ocenené skoro všetky masky. Malá účasť organizátorov ale určite nedemotivovala. Ako v podmienkach Žarnovice, kadečo môže demotivovať a motivovať, ako je to nevyspytateľné, ale snáď už to bude jeden rok aj tak, že nevinde fašiangový sprievod tedy, keď budú jarné prázdniny. Ja si myslím, že to je ten najväčší problém, pretože keď nie sú jarné prázdniny, tak je tu aj viacej školákov a tieto veci asi, lebo momentálne sú školské prázdniny, takže zrejme aj to bola slabšia účasť. Možno, že aj preto, že ešte chrípková epidémia, ale kto chcel, prišiel a snažili sme sa vyhovieť aj šiškami, aj čajom.